V týchto dňoch prebieha v Holíči rekonštrukcia detských ihrísk. Všetky postupne prejdú v krátkom čase väčšou či menšou obnovou. Ihriska, ktoré sme začali budovať zhruba pred 10-11 rokmi, došli do štádia, do takého, aké dneska ako vyzerajú. Najväčší problém vidíme vo vandalizme, druhá vec je aj amortizácia a opotrebovanie. Samozrejme, museli sme s tým začať niečo robiť, pretože to už začalo ohrozovať zdravie našich detí. Prizvali sme si revízneho technika, ktorý nám prešiel tieto ihriska a v podstate zistil, že dnešným normám a predpisom už nevyhovuje skoro žiadne. Takže sme pristúpili k tomu, že sme dali návrh poslancom, ktorí odsúhlasili sumu 50 000 € na opravu všetkých 10 ihrisk. Je to dosť náročné, pretože vždycky je horšie niečo staré opraviť a pridať nové prvky, tak jak úplne zlikvidovať a postaviť úplne nové ihrisko. Takže predpokladám, že to bude trvať ešte asi tak 14 dní, pretože niektoré sa snažíme zachrániť, niektoré prvky, ale oprava takisto vyžaduje čas, aby sa tieto prvky dali ešte objednať a aby sa dali použiť a ihrisko opraviť. Ďalšou dobrou správou je, že k súčasným 10 ihriskám by malo v dohľadnej dobe pribudnúť jedno nové. Boli sme tento rok úspešní a získali sme dotáciu z úradu vlády na jedno detské ihrisko so spolufinancovaním v hodnote okolo 11 000 €. No a myslíme si, že na štadióne by mal byť priestor aj pre malé deti a pre deti s mamičkami. Takže toto ihrisko by sme chceli pridať, tak jak je tu už workout, sú tu nejaké detské sklzačky, preliesky, tak ešte jedno ihrisko by sme sem chceli pridať. Zostáva veriť, že finančné prostriedky nebudú investované zbytočne a zrekonštruované ihriská si uchovajú súčasnú obnovenú podobu a nepadnú za obeť vandalom. Záleží aj na nás, dospelých, aby sme nezostali ľahostajnými a v prípade zistenia poškodzovania neváhali zavolať anonymne a kedykoľvek na bezplatné číslo mestskej polície 159.